Čaute, ja som Smelda a dnešné video bude trošku iné ako tie ostatné, kde sa porozprávame o tom, čo bol cez prázdniny, čo bude nové a všetky takéto veci vyriešime. V prvom rade šťastný nový rok, toto je vlastne prvé video, ktoré natáčam v tomto roku, to predchádzajúce nebolo v tomto roku. Niečo sme odpálili, zo pár včeliček, zo pár cmielt a spolu s novým rokom sa tu chystajú aj nové nastavenia na tomto kanáli, nové veci. A napríklad aj nejaké predsavzatie, ktoré na tento rok je. Do konca roka by sme mohli dať 10 000 odberateľov, to by bolo úplne super, ale podľa mňa by sme mohli dosiahnuť aj viac. Samozrejme mám tu ešte aj zo pár ďalších noviniek, ako je napríklad táto lampa, ktorej sa celkom dosť teším, akurát ma tu osvetľuje, takže môžete napísať, či je to lepšie ako predchádzajúce videá, alebo ako to vlastne je, či ju nemám vymeniť za nejakú inú, alebo úplne dať pred. Dobre na tejto lampe je to, že má takúto peknú mobilnú aplikáciu, na ktorej si napríklad môžem zapnúť farby a ma to pekne ožiaruje. Počas prázdnin mi ešte jeden youtuber napísal, že mi natočil YouTube, čo je vlastne nejaký remix zábavných hlášok a ten remix si môžete pozrieť priamo túto v karte, takže pokiaľ by vás to zaujímalo, máte chuť sa zasmiať, tak si to môžete pozrieť. Zároveň v tomto čase by už mal vyjsť náš film, čo je názov filmu je... Názov filmu je navždy, ten si môžete pozrieť tiež tu hore. A síce v tomto čase nemám zrovna veľa času na natáčanie a teraz sa to ešte bude ešte viac krátiť, takže by sme mohli misnúť zo pár uploadov. Mám pre vás ešte jednu malú úlohu, v popisku máte môj Sarah? Sahara? Jak je to? Sarah. Dole máte ešte v popisku Saraha, kde mi napíšte challenge, nejaké nesplniteľné úlohy, napíšte, že čo keby, neviem čo. Ja sa z toho pokúsim robiť nejaký sketch a myslím, že by to mohlo byť dosť zaujímavé a na YouTube som nevidel, že by ešte niekto použil túto stránku. Ja myslím, že to je na dnešné krátke video všetko, neviem, či som niečo zabudol, alebo čo, zdá sa mi to strašne krátke, koľko natáčame. Natáčame 9 minút, takže toto zostrieme na 2 minúty, to čo bude? Takže pokiaľ ste tu noví, nezabudnite dať odber, aby sa splnilo naše predsavzatie 10 000 odberateľov do konca roka. Dajte like, aby sa vám toto video páčilo, napíšte komentár, ako vyzerá svetlo, zvuk. Pozrite si tie dve videá, náš film hlavne, môžete si pozrieť aj ten YouTube pub, samozrejme dajte mi odber. My sa vidíme na budúce, Smelda vás zdraví a čaute.